Priatelia, ahojte, ja vás všetkých zdravím. No a rozhodla som sa to vyhodnotenie súťaže spraviť takto cez Facebookovú skupinku, takže niektorí tu budete naživo, niektorí si pozriete zo záznamu. Takže ideme si vyhodnotiť súťaž za mesiac január, ktorá mala také dve časti. Tá hlavná časť bola, že svojou objednávkou v hodnote nad 63 eur v katalógových cenách, to znamená ešte z tejto sumy sa vám odpočítala vaša aktuálna marža, tak ste mali možnosť sa zapojiť do súťaže, ktorú som pre vás pripravila. A je to v rámci celého toho obchodného mesiaca január. To znamená, končili sme 2.2. o 10. hodine. Takže každá jedna tá objednávka, ktorá bola vlastne v tomto mesiaci vytvorená a splnila tieto podmienky, tak je zaradená do súťaže a nachádzate sa tu. Ďalšia ešte taká podsúťaž, dá sa povedať, prebiehala tu vo facebookovej skupinke Cesta podpory k 21, kde sme mali príspevok a vy, keď vám ten balíček prišiel, tak ste sa tiež mohli zapojiť, to znamená odfotiť ten tovar, aby ste sa nám pochválili, čo ste tam mali, pretože ja si koľko razy berem aj inšpiráciu z tých vašich balíkov a opäť tam boli určité podmienky, ktoré bolo treba urobiť. No a takto ste sa vlastne mohli taktiež zúčastniť vlastne tejto ešte pod akcie. Ešte tam mám pre vás pripravený ten taký pekný darček. Takže vidím, že sa tu mnohí pripájate, takže to je skvelé. No a poďme teda na to vyhodnotenie tej hlavnej súťaže. To znamená všetkých vás, ktorí ste tu a zapojili ste sa tou svojou objednávkou. Výhrou je 3-krát víno, to znamená, budú 3 ceny, kde viete si vybrať vlastne vínko z našej ponuky, ktorá je aktuálne v našom minikatalógu podľa vlastného výberu, takže to už sa potom dohodnete doma, čo budete chcieť vyskúšať. A je to práve preto, lebo ja si myslím, ja som teda není vinár, mne po vínach býva ťažko, ale paradoxne toto víno z Eurony, každé jedno je robené nejakým takým spôsobom, kde není mi po ňom ťažko od žalúdka. Dokonca tých ľudí, ktorí majú bežne boľ hlav, tak ich neboli hlava, takže môžu piť o to viacej. Ale tie vína naozaj vyzískavajú množstvo ocenení na rôznych súťažiach a naozaj sú veľmi také lahodné, by som povedala. Takže poďme ale rovno na to. Ideme rovno na to žrebovanie a výherci, vlastne výherky, lebo samé ženy, tak sa mi potom ozvíte do správy a už všetko vlastne podrobnosti potom dohodneme. Takže už tu mám jeden listoček, prvý. Takže prvou výherkyňou je Ľubka Valová, Ľubica Valová, vidíte to opačne, ale je to tam, takže Ľubka Valová, blahoželám. Tá tam mala dokonca viacej objednávok. Takže poďme opäť na to. Opäť to trošku zamiešam. Tak, dívam sa do kamery a mám tu ďalšiu výherkyňu a je ňou Zuzana Gombíková. Takže Zuzana Gombíková, takisto srdečne blahoželám. No a ešte tretia výherkyňa vínka, ktorá to bude. Tak, už to tu mám. A je ňou Julia Zeleniáková. Takže Julka Zeleniáková. Takže máme 3 krásne výherkyne vína. Srdečne blahoželám, kočky. No a poďme na tú podsúťaž. Tam vás bolo o čosika menej, pretože samozrejme nie všetci ste tu na skupine a nie všetci ste sa aj zapojili, aj keď ste objednávku mali, takže je vás trošičku pomenej. Takže ktorá bude tá výherkyňa opäť? Opäť niektoré tu máte aj viacej tých balíčkov. Takže uvidíme. Tak, a už ju tu mám. A je to Silvia Holá. Takže Silvinka, srdečne blahoželám. No a nepovedala som, čo to je. A je to sprchový gel práve z tejto vône valentínskej. Tak dúfam, že poteší. No a ja by som bola veľmi rada, veľmi by ma zaujímalo, že či by ste chceli nejakú súťaž aj na február, trebárs, tak mi kľudne napíšte toto do komentára. No a vy, ktorí si budete videjko trebárs pozerať prostredníctvom e-mailu, ktorý vám príde, tak mi môžete napísať do správy. Trebárs. Takže ja sa teším na vás zase niekedy na budúce. Majte sa krásne. Čaute.